Prečo maľovať? Lebo aby sme zapojili aj pravú, aj ľavú stranu nášho mozgu. A ja by som povedal, že kresba, tam sa pracuje s emóciami. Hej. To písanie, to je skôr tak, že rácio. A moja skúsenosť, ja veľmi rád používam aj tú maľbu, aj to písanie, lebo mám skúsenosť, že niektorí muži mi tak povedia, že oni nevedia maľovať. Každý vie. To nás iba niekto presvedčil, že nevieme maľovať. Alebo my sme si mysleli, že keď nie som Leonardo da Vinci, takže neviem maľovať. Ale nejde o to byť Leonardom da Vinci, ale ide o to zobrať tú ceruzku, to médium, buď ceruzky farby a zachytiť niečo, čo sa vo mne odohrá. Ten obraz mi pomáha. A mi viacerí muži povedali, že cez obrazok dokázali lepšie seba uchopiť alebo pochopiť ako cez to nejaké racionálne napísanie. Hej? Že aj to písanie, aj tá maľba nám majú pomôcť lepšie pochopiť ten svoj príbeh.